Tak ja vás tu vítam u nového videa, no a tentokrát to bude na hru GTA 5 a nebude to žiadne videjko, iba to bude taká informačka, v ktorej by som chcel povedať pár vecí. Prvá sa týka toho, že zmažem všetky videá, ktoré na mojom kanáli boli, okrem GTA 5, takže chcel by som sa v poslednej dobe sústrediť už iba na natáčanie GTA 5. Už mám natočených niekoľko easter eggov, natočím niekoľko typov trikov, ako sa napríklad rýchlo v online naexpiť a neviem čo všetko ešte, ale chcel by som iba povedať, že ostatné série, ktoré ste na mojom kanále mohli vidieť, čiže Clash of Clans, Boom Beach a Happy Wheels a neviem čo všetko ešte, tak to už natáčať nebudem, končím s tým, ja tie videá vymažem a chcel by som začať od novú a už iba čisto s tou GTA 5, ako som už hovoril, s easter eggmi a tak ďalej. Tak to bude pre túto informačku všetko. Dúfam, že sa na mňa nehneváte, že chcem zmazať tie videá, ale chcem to urobiť. Dúfam, že chápete a teším sa na vás u ďalšieho videa, ktoré už budú nám natočené. Je to GTA 5 easter egg, no a zatiaľ sa majte, tak čau.